Pekný deň prajem. Som rád, že ste si našli dnes čas. Dnes budeme hovoriť o niečom, čo priamo ovplyvňuje váš biznis v horizonte 12 mesiacov. Moje meno je Karol Mareš a budem vás prevádzať dnešným webinárom. Naša platforma Archiles pomáha účtovníkom a ich klientom prejsť do digitálneho sveta, a to nie len formálne, ale aj ekonomicky. Najbližších 45 minút bude relevantný, pretože nebudú to len nejaké všeobecné informácie, budú to reálne čísla, praktické príklady a konkrétne kroky. A poďme teda priamo na to. Začnem takou otázkou, kedy naposledy robil možno váš klient niečo skutočne produktívne, pokiaľ ide o účtovníctvo. Častokrát to býva tak, že klient čaká a je taký nejaký poštár pre doklady účtovníkom. To znamená, že odozdá raz za mesiac nejaké doklady a čaká na výsledok DPH-čky, nejaký výkaz, prípadne mzdy. A to je všetko. A toto je práve ten kľúčový moment, kedy hovoríme o posune od dokladovej rutiny k hodnotovej komunikácii. A čo to znamená? Keď sa pozrieme na to číslo hore, tak znamená to, aký náklad je za spracovanie papierovej formy faktúry. Je to európsky priemer podľa Európskej komisie. Zahŕňa čas na archiváciu, hľadanie, spracovanie, zaúčtovanie a pridanie prípadne do nejakých šanónov. Keď sa pozrieme na to číslo nižšie, 9,18 eur na doklad, a to je práve cena pri elektronickej faktúre súvisiaci so všetkými end-to-end procesmi, ktoré zahŕňajú práve spracovanie takejto elektronickej faktúry. Takže ten rozdiel je markantný a nie je len technický a umožňuje nejaký priestor, kde sa rodí, povedzme, nový biznis potenciál pre účtovníkov. Klienti častokrát chápu, koľko ich stojí starý ten spôsob spracovania dokladov, ale taktiež hľadajú aj niekoho, kto ich prevedie tým novým spôsobom, ktorý predstavuje, či už je to elektronizácia, ako je e-faktúra, alebo trend umelej inteligencie ako AI, ktorému sa dostaneme. Tu je dnešný plán webináru. Je to 5 blokov, z toho každý nadväzuje na predchádzajúci. A začneme dátami z Európskej únie, nejakými skutočnými číslami z krajín, ktoré už zažili ten prechod na elektronickú faktúru pred nami. Potom sa pozrieme na dvojitý disruptor alebo narušiteľ, ak chcete, a to je práve tá e-faktúra plus AI, ktorá vehementne prichádza do našich životov a do nášho biznisu. Prečo práve teraz a čo konkrétne to znamená? A tretí blok je o novom biznis modeli pre účtovníkov a účtovné firmy, nové služby, nové ceny, nový typ klientov. Štvrtý blok ukážeme, ako Archiles platforma zvláda tento prechod a umožňuje ho pre vašich klientov a pre vás ako účtovníkov. No a na záver si ukážeme aj nejaký partnerský program, konkrétne podmienky, konkrétne čísla, konkrétne kroky, ktoré je potrebné spraviť. Poďme teda na to. Základné čísla. Teraz sa pozrieme na konkrétne čísla krajín, ktoré už zaviedli e-faktúru v minulosti. Slovensko v tomto nie je nejaký priekopník, ale to môže byť vlastne aj výhoda z časti. Môžeme sa poučiť aj na chybách a úspechoch iných krajín. Taliansko. Povinná e-faktúra pre B2B sektor bola zavedená už od januára 2019 a výsledok je taký, že 12,7 miliardy eur zníženie daňovej medzery za iba prvé 3 roky. Takže výrazná úspora a výrazný príjem do štátnej kasy. A je to aj obrovské číslo a to bolo vlastne motivácia štátu zaviesť elektronickú faktúru. Sa pozrieme na Maďarsko, tak real-time reporting tam majú od roku 2018 a dnes viac ako 700 miliónov faktúr ročne prechádza cez systém e-faktúry. Poľsko je nedávny prípad z minulosti, kedy zaviedli elektronickú faktúru práve tento rok, 2026.
Ten odhadovaný príjem alebo objem je zhruba 2,5 miliardy faktúr ročne. A to, čo oni plánujú, je, že keď tie dáta budú mať agregované centrálnym spôsobom, nad tým zavedú nejaké AI modely, ktoré im budú odhalovať rôzne daňové úniky, súvislosti, nejaké vzory, ktoré budú vedieť rozpoznávať a ktoré im budú zase vedieť zabezpečiť lepší príjem do štátnej kasy. Dánsko ako priekopník od roku 2005, dnes je to už teda 99% firiem a B2G, ktoré používajú elektronickú faktúru. Majú to už dávno. Celkovo Škandinávia je veľmi popredu v tejto téme. No a na Slovensku prichádza ako jedno takých stredných krajín, ktoré zavádzajú elektronickú faktúru. Máme čas sa pripraviť, ale to okno sa výrazne uzatvára do konca roka 2026. Pozrieme sa teda na to Taliansko. Je to taký najlepší prípad, ktorý si vieme rozobrať, pretože tú elektronickú faktúru majú už 7 rokov. Je tam už kopou existujúcich údajov. Pozrime sa na to, že čo to naozaj znamená z pohľadu spracovania dokladov a ich nákladovosti. Pred rokom 2019 bol stav rovnaký ako dnes u nás. To znamená, že faktúry a všeobecne doklady sa prepisovali ručne. Kompletné spracovanie trvalo na faktúru dokonca až 25 minút, keď si vezmeme od prijatia toho dokladu až po samotné zaúčtovanie a spravenie výkazov. Tá chybovosť bola niekde v priemere okolo 3 až 5 % na všeobecne. Čiže vezmeme si, keď sa spracovalo povedzme 100 dokladov, tak 3 až 5 dokladov obsahovali nejaké chyby. A po zavedení povinnej faktúry 82% firiem dnes používa výlučne elektronickú faktúru, pretože tam je tiež taký ten model, že je to povinné pre platcov DPH na úrovni vystavovania, na úrovni príjmania je to pre všetky B2B firmy. A táto je teda masívna adopcia, ktorá nastala v relatívne veľmi krátky čas a to je niečo, čo môžeme očakávať aj u nás na Slovensku. A to kľúčové je, že 60% talianských účtovníkov prešlo na poradenské analytické služby. Nie preto, že by museli, ale preto, že klienti začali sa na to pýtať a chceli to chcieť a požadovať. Pretože chápali, že keď už dneska máme doklady povinne elektronickej forme, tak chcú vyťažiť z toho maximum, z tých dát. Či už na úrovni automatizácie, alebo na úrovni prehľadov a rôznych cash flow, štatistík, forecastov a tak ďalej. Ale ten nový model sa zameriaval na nejaký paušál, nejaký retainer, plus nejaké poradenské služby v tých účtovných spoločnostiach. To zabezpečilo samozrejme nejaký stabilný príjem a vyššiu pridanú hodnotu s vyššími maržami a menej administratívy. Náklady na spracovanie faktúry klesli výrazne v priemere okolo 67%. A to je práve niečo, čo môžeme očakávať aj na Slovensku, veľmi podobný scenár a preto je tam priestor na či už nový rast nového biznisu, nový biznis potenciál alebo zefektívňovania, racionalizácie tých administratívno-nákladových zložiek. Prečo práve teraz? Pretože máme súbeh dvoch nezávislých síl, ktoré sa vlastne stretávajú navzájom a navzájom sa aj zároveň zosilňujú. Na jednej strane je to e-faktúra, to je tá legislatívna zmena, ktorá nastane od 1. januára 2027, povinná pre všetkých. A tu je tá zákonná zmena. A na druhej strane máme tu AI a automatizáciu, technologickú vlnu, ktorá momentálne prekonáva každý predchádzajúci odhad. AI trh v účtovníctve rastie a bude rásť, ten odhad je zo 6,7 miliardy na 37 miliard do konca roku 2030. Čiže je to niekoľkonásobný rast. A tieto dve síly spolu vytvárajú jeden výsledok. A to je práve to, že prepisovanie dokladov, faktúr, položiek, ako business model zanikne úprimne a bude to veľmi, veľmi rýchlo nasadením týchto dvoch síl. Ale systematicky a nezvratne. To znamená, že otázka nie je, že či, ale otázka je, že kedy začneme sa pripravovať na tú alternatívu. A buďme teraz konkrétni.
Čo presne zanikne? Toto sú práve spomínané aktivity, za ktoré sa možno dnes účtuje, ale ktoré sa od roku 2027 budú výrazne automatizovať. Prepisovanie faktúr, čiže manuálne zadávanie hlavičiek a položiek. Systém dostane priamo štrukturované dáta cez PEPL sieť a tým pádom je tam potrebný nulový vstup z pohľadu zadávania údajov pre faktúry. Kontrola oprávnenie chýb. Toto bude tiež robiť už systém, ktorý bude kontrolovať duplicity, nesprávne sumy, chyby a tak ďalej. Triedenie a archivácia. Fyzické šanony, PDF-ka budú v nejakej miere stále ešte prístupné, pretože aj tie zahraničné faktúry, ktoré budú prichádzať do roku 2030, môžu prichádzať v tej štandardnej PDF obrázkovej forme alebo Exceli, ale po roku 2030 v rámci Európskej 27 tiež sa toto už zmení a všetky krajiny Európskej únie budú musieť zaviesť elektronickú faktúru. Ale dajme tomu, že stále nejaká mikročasť tých faktúr bude chodiť v PDF a v nejakej prípadne elektronickej formy. Ale výrazne veľké množstvo bude práve elektronická faktúra. Manuálne párovanie faktúr s objednávkou, s dodacími listami, to, čo dneska sa robí nejakým spôsobom aj ručne, tak systém už práve bude schopný spárovať podľa nejakých pravidiel. A tá e-mailová komunikácia okolo faktúr, okolo tých dokladov, ktoré vy dostávate, či už cez ten e-mail alebo papierovo, overovanie doručiteľa, žiadanie o úpravu, PEPL, alebo teda sieť PEPL, ktorá sa používa pre faktúru, výrazne eliminuje a faktúra ide priamo do systému príjemcu. A toto je teda príležitosť, tieto hodiny si môžeme preniesť do služieb, na ktoré klient bude môcť poukázať tie svoje finančné prostriedky. Pozrieme sa konkrétne na to, čo AI dokáže nahradiť práve teraz. A nie je to vec v budúcnosti, je to vec aktuálna s existujúcimi nástrojmi. V oblasti príjmu a rozpoznávania práve tých údajov, automatické OCR alebo AI dokáže klasifikovať typ dokumentu, dokáže extrahovať údaje, dokáže kontrolovať duplicity. Toto nahradza väčšinu rutinnej činnosti. V oblasti zaúčtovania vie už AI automaticky predkontovať tie záznamy z historických údajov a preraďovať automaticky či už strediska, projekty, zákazky, činnosti, návrh DPA kódov, ale taktiež aj spôsob zaúčtovania účtovných prezentácií, účtovných predpisov. Ten systém sa učí, vie rozpoznávať kontextovo, čo tam má pridať a vy ho sprevádzate tým učením, takže môžete ho opraviť, môžete to schváliť, ale ten systém čím viac dát bude mať, tak tým bude samozrejme presnejší. A v oblasti reportingu, real-time cash flow dashboardy, porovnanie s budgetom versus skutočnosť, predikcia platie, predikcia manažerských pohľadov, reportov na jeden klik a tak ďalej. No a kľúčové číslo je, že týmy používajúce AI budú mesačne šetriť až 7,5 dňa. V závislosti samozrejme, koľko tých klientov máte a veľkosť klientov a počet a dokladov a tak ďalej, ale naozaj bavíme sa tu z pohľadu AI o šetrení v dňoch. Nie sú to nejaké minúty, hodiny, sú to naozaj dni. A toto je obrovský priestor na zisk času, ktorý môžete investovať do klientov a do iných služieb v poradenstve. A väčšina účtovníkov v Európskej únii už používa nejakú formu AI nástrojov a nie je to teda otázka ochoty, je to skôr otázka výberu správneho nástroja. Teraz si dáme krátku pauzu a interaktívny moment. Chcem vás poprosiť, položíme vám otázku, na ktorú vás poprosíme odpovede, ako to vidíte vy. Takže spustíme teraz hlasovanie, že koľko percent času vašej mesačnej práce stravíte vy alebo váš tým zadávaním, prepisovaním a kontrolou dokladov. Takže dáme vám nejaký čas teraz na odpovede. Tá najčastejšia odpoveď je 40 až 60% času nám práve zaberá mesačne alebo to prepisovanie tých údajov alebo tých dokladov. To je pomerne samozrejme vysoké číslo a predstavme si teraz, že toto bude teda výrazne zjednodušeným príchodom elektronickej faktúry, ale aj príchodom
tej technologickej vlny AI. Takže ako sme sa rozprávali, tá transformácia biznis modelu nie je otázka, že či, ale otázka kedy a ako rýchlo. Pozrieme sa teraz na konkrétne rozdiely. Ten starý model je zdroj príjmov sú spracované položky, počet položiek, doklady. Čím viac dokladov, tým viac práce, tým viac potrebných ľudí. Čiže tá škálovateľnosť účelnej firmy je lineárna a obmedzená. Ten nový model, či už to bude nejaký mesačný paušal, retainer plus nejaké poradenstvo, advisory, ten príjem je stabilný, nezávislý od objemu dokladov. Tá platforma škáluje, ako vy potrebujete, technologická. Čiže viac klientov môže znamenať bez navýšenia rastu toho konkrétneho dnešného tímu a môžete obhospodariť a obsiahnuť oveľa viac tých klientov. A tá hodnota pre klienta sa tiež mení, keď sa pozrieme od splnenie zákonnej povinnosti k prehľadu, rozhodovaniam, cash flow managementu. A klient si platí za výsledky. Asi neplatí si za hodnotu z pohľadu spracovania položiek, že koľko položiek ten účtovník spracuje, ale platí si za výsledky a za dáta. Takže tá kľúčová je práve automatizácia, poradenstvo a inteligencia a informácie, ktoré mu viete poskytnúť. Tie firmy, ktoré sa zorientujú dnes, budú mať 12 až 18 mesiacov náskok pred konkurenciou a to je realita dnešného trhu. Pozrieme sa na konkrétne, to sú také zaujímavosti, aj že konkrétne ceny, ktoré si pýtajú, dajme tomu účtovné firmy v iných krajinách, kde bola zavedená e-faktúra, kde už tá automatizácia AI výrazne je v rozbehovej fáze. Toto sú konkrétne služby a poplatky, ktoré nie sú teoretické koncepty, sú to reálne služby na podobných trhoch, ako je, dajme tomu, Slovensku, čiže v rámci Európskej únie. Ten typický typ služby je napríklad cash flow monitoring a management, upozornenie na prekročenie budžetov, kontrola, akým spôsobom sa míňa na akých projektoch. A tam sa dá čaržovať, povedzme, suma, ktorá je tu uvedená na mesačnej báze. Ďalej sú to nejaké KPI reporty, budget versus skutočnosť, automatické exporty, ktoré prichádzajú manažérovi, povedzme, raz za deň alebo raz za týždeň automaticky do e-mailu. Za toto vám určite bude ochotný platiť ako za pridanú hodnotu. Ďalej napríklad onboarding v rámci e-faktúry. Tie firmy sa potrebujú zorientovať v tej téme. Úprimne, dneska máme máj, kde 85% firiem vôbec netuší, čo je e-faktúra, ako začať, kde začať. Že je to obrovský priestor, aby vy ste im poradili s tou témou a taktiež na úrovni jednorazového poplatku spravili nejaký audit, spravili školenie, nastaviť tie procesy a tak ďalej. Taktiež tá rola účtovníkov sa bude vlastne posúvať do nejakého digital CFO, to znamená, že budú to nejaké pravidelné stretnutia na interpretáciu výsledkov, údajov, strategické odporúčania, strategické rozhodnutia a účtovníci sa znova môžu stať skôr takí analytici, kde interpretujú dáta, čiže dátoví analytici alebo engineering okolo dát a zase je to nejaká pridaná hodnota pre tie spoločnosti. Takže je tam obrovský priestor, napríklad aj schvaľovacie workflowy pre klienta, kde toto je vec, ktorú častokrát nechávate dnes na klientov, že ten klient, berete to tak, že ten doklad už keď príde, tak je vlastne schválený tým klientom a berete ho tak, aký je a skontrolujete po obsahovej stránke, účtovnej stránke, ale že vlastne prešlo to už tom procesom schválenia. Tak si vezmite, že teraz tá e-faktúra bude chodiť real time okamžite, no tak tá firma proste potrebuje nejaký nástroj digitálny, kde bude schvaľovať a má schvaľovacie procesy a workflowy, pretože tie faktúry sa mu budú sypať do nejakého digitálneho konta, do digitálneho archívu a on proste po formálnej stránke musí schváliť ten doklad, aby vy ste vedeli, že môžete pristúpiť k zaúčtovaniu a spracovaniu. To je prvá vec. Druhá vec je auditná stopa nad tým celým, pretože vy musíte zabezpečiť to, že ten záznam z pohľadu integrity, dôveryhodnosti, čitateľnosti je neporušený, je presný a to je aj nejaká taká zákonná povinnosť. To znamená, že znova nejaké digitálne nástroje
sú potrebné na to, aby sa zaznamenal celý ten audit a celý ten proces okolo dokladov a príjmu dokladov, spracovania dokladov. Nehovoriac o tom, že je tu zákonná povinnosť archivovať tieto doklady, pred plácou DPH štandardne je to 10 rokov, pri mzdových dokladoch je to oveľa teda viac, takže aj toto musí byť digitálne zabezpečené. Čiže nestačí, že tie doklady sa uložia niekde na disk, toto nie je auditná stopa, alebo že sa uložia niekde v účtovníctve, toto nie je auditná stopa častokrát, čiže naozaj treba si dať pozor aj na tie potrebné parametre, ktoré musia byť dosiahnuté. Teraz sa dostávame k riešeniu Archiles, ktorý nie je len nejaký ďalší software, ale je to práve tá platforma, ktorá umožňuje tento nový model reálne implementovať. Archiles je v procese certifikácie PEPOL Access Pointu, čiže Archiles bude taktiež digitálny poštár. V princípe finalizujeme už teraz tú certifikáciu, takže v priebehu júna budeme certifikovaný digitálny poštár. To znamená, že sme pripravení na povinnosť elektronickej faktúry. A tá certifikácia nie je triviálna, je tam nejaký obmedzený počet poskytovateľov, pretože sa očakáva, že digitálni poštári budú musieť byť budúci rok, budú musieť prejsť certifikáciu ISO 27001, čo je pomerne komplikovaný proces manažmentu rizík a kybernetickej bezpečnosti a procesnej zrelosti organizácie. A toto bude tiež požadované od digitálnych poštárov. Takže naozaj ten proces bude obsahovať nejaké technologicko-procesno-ľudsko-zdrojové náležitosti, ktoré je potrebné zabezpečiť. A poďme sa pozrieť konkrétne, čo platforma ponúka pre klienta a pre vás ako účtovníkov. Takže sú to základné veci, o ktorých sme už aj hovorili predtým, čiže je to schvaľovanie dokladov na jeden klik, kde si môžu klienti nastaviť schvaľovacie procesy, alebo vy to viete urobiť za nich. Sú to nejaké dashboardové finančné prehľady, na akých strediskách, zákazkách, činnostiach míňajú koľko peňazí a nákladov, aké majú príjmy. Taktiež cez AI my vieme natrénovať zase v tom kontexte, že aké na tie doklady, či už sú to faktúry, ale aj iné typy dokladov, pretože Archiles podporuje faktúry, vystavené, prijaté, bločky, objednávky, zmluvy, splatkové kalendáre, dodacie listy a tak ďalej a tak ďalej. Celú plejádu vlastne tých finančných a účtovných dokladov, ktorú my podporujeme, vieme ich spracovať, tie údaje vyťažovať, dávať do kontextu, archivovať, schvaľovať a tak ďalej. Čiže je to taký celistvý nástroj, že nebavíme sa tu len o faktúrach, ale tie faktúry sú častokrát veľkým množstvom prítomné v každej organizácii. Takže vieme dávať do kontextu tieto doklady, vieme reportovať tie finančné výsledky, vieme párovať s objednávkou automaticky faktúry a dávať nejakú business inteligenciu nad tým. Toto všetko je vlastne prístupné aj z webu, aj z mobilu, takže zase ten klient, ale aj vy, tak pekne z mobilu vie prihlásiť do svojho konta, pozrieť si tie doklady, poschvaľovať si ich, nahrať tam nové doklady, hľadať historicky. Celé je to s auditnou stopou aj s všetkými tými zákonnými náležitosťami. Teraz sa pozrieme na vašu stranu účtovníkov. To znamená, že čo vidí účtovník na tej jednej platforme. Že je to multiklientský pohľad, máte jedno prihlásenie a vidíte všetkých klientov na tejto platforme. Samozrejme, tí klienti sú segregovaní, oni sa medzi sebou nevidia, ale vy máte prístup a náhľad do všetkých klientov. Každý má vlastný svoj dashboard o stavoch dokladov, stavoch e-faktúry, stavoch, akých sa nachádzajú rôzne doklady z pohľadu vyťažovania dát alebo príjmu dát alebo schvaľovaniu tých jednotlivých údajov, respektíve archivácie. Znova je tam automatická tá predkontakcia, ako som spomínal. A vy si viete vytiahnuť dokonca dashboardy cez viacerých klientov. Viete si vytvoriť jeden prehľadný dashboard, kde vám bude ukazovať, koľko dokladov je nahratých za posledné obdobie, u akých klientov, koľko čerpajú, aký počet dokladov, koľko trvá priemerné schvaľovanie v tej organizácii a veľa štatistík. Čo je veľká výhoda, tak my sa integrujeme na prakticky všetky, alebo na väčšinu účtovných systémov na Slovensku a v Čechách. Takže
je veľká pravdepodobnosť, že podporujeme aj práve tie účtovné systémy, ktoré vy používate na dennodennú prácu. Či už je to Cross, Pohoda, Helios, rôzne typy Heliosu, MRP, Money, SAP, Oberon, Case Euro, naozaj veľmi veľa tých účtovných systémov, ktoré sú dnes už etablované, zavedené na Slovensku a v Českej republike. Takže je to veľmi ľahko integrovateľné na platformu Archilles a aj v prípade, že vymeníte účtovný systém v budúcnosti, tak Archilles je na to pripravený a len je to vec zmenu nastavenia v Archilles na nový účtovný systém. Toto je veľká výhoda, nemáte tam vendor lock-in, nemáte tam ako keby locknutý, nie ste pre nejaký konkrétny účtovný systém, ktorý sa rozhodnete vy alebo váš klient vymeniť, tak ten prenos alebo prechod na účtovný systém je veľmi jednoduchý. Teraz k partnerskému programu ako takému. Toto je model, kde vy poznáte klientov a my máme tú technologickú platformu. A spolu vlastne to môže vytvoriť nejaký nový štandard. Takže ten partnerský program funguje na spôsobe opakovanej mesačnej provízie za každého klienta, ktorý Archilles používa. Je to nejaký mesačný pasívny príjem, ktorý rastie s každým novým klientom. A vy dostanete tú technickú podporu od Archilles, vy sa staráte o klientov, my sa staráme o tú technologickú časť tej platformy. Nemáte tam žiadne obmedzenie z pohľadu počtu klientov alebo portfólia a môžete veľmi ľahko a rýchlo škálovať tých svojich klientov na takejto digitálnej platforme, ktorá vám umožní veľmi jasný, rýchly prehľad do tých vašich klientov, do dokladov a zároveň aj do cash flow, vizualizácií a výsledkov. Nepotrebujete na to už kopec rôznych nástrojov, dajme tomu, že ste predtým používali na registratúru Excel, na príjem nejaký priečinok, potom ste povedzme prepisovali cez nejaký software alebo ručne, archivovali ste to zase niekde inde, schvaľovanie nebolo prítomné alebo veľmi nejak jednoducho. Cashflow interpretáciu možno ste používali nejaký Power BI alebo BI nástroj. Toto všetko vlastne Archilles platforma už obsahuje a vy môžete používať jeden nástroj veľmi prehľadne na všetkých vašich klientov a každým tým klientom vlastne získavate aj províziu zo strany Archilles, takúto partnerskú, ktorá funguje na úrovni registrácií toho konkrétneho klienta. A čo by ste získavali ako konkrétny Archilles partner, je to takých tých 6 kľúčových benefitov, takže je to tá opakujúca sa mesačná platba za toho klienta, máte tam v dispozícii bezplatnú licenciu Archilles pre vaše účely ako účtovnej firmy, čiže interne, keby ste používali Archilles pre vaše účtovníctvo ako účtovnej firmy, tak to máte licenciu bezplatne. Máte partnerský dashboard, kde vidíte prehľadne na mesačnej alebo prakticky real-time dennodennej báze, akých klientov máte zaregistrovaných v rámci platformy Archilles. Môžeme okolo toho spraviť váš vlastný branding, to znamená, Archilles platforma umožňuje nejaký white labeling z pohľadu farieb, z pohľadu loga, takže môžete kľudne to prezentovať ako riešenie, ktoré je vaše pod technologickou záštitou Archilles. Môžete tam mať vlastné názvy vašej spoločnosti, farby, logotypy a tak ďalej. No a samozrejme zadarmo vám spravíme školenie a celý ten onboarding a získate status Archilles Certified Partner. Ten postup, ako sa stať partnerom, je veľmi jednoduchý. Vyplníte jeden dotazník na registráciu, ktorý trvá cca 5 minút. Je to nezáväzný dotazník, to znamená, že ničomu vám nezavezuje. Jednoducho informácia o tom, že máte záujem stať sa Archilles partner, my vás kontaktujeme a ukážeme vám tú platformu nejakým spôsobom, či už naživo alebo vzdialene prostredníctvom Microsoft Teams. A ak vám to celé dáva zmysel, tak potom získate partner ID, uzatvoríme nejakú partnerskú zmluvu a môžeme vlastne začať tú spoluprácu. Takže tam by som konkrétne kroky odporúčil, ktoré je možné už spraviť dnes. Prvý je, že zaregistrovať sa ako partner cez webovú stránku. My vám tú webovú stránku posielame teraz do chatu, je to archilles.sk
/partner/program. Tam si viete nájsť spôsob, ako vyžiadať alebo zaregistrovať sa do dotazníka ako partner alebo vyžiadať si nejakú konzultáciu. Ako som vravel, trvá to zhruba 5 minút. Prípadne nás môžete kontaktovať aj priamo cez telefónne číslo alebo e-mail. Že tú linku sme vám poslali aktuálne do chatu, máte ju k dispozícii, môžete si kľudne na ňu neskôr kliknúť, pozrieť sa, aké informácie sú na tej stránke. Taktiež by sme vás chceli pozvať, je to v súvislosti práve s takouto príležitosťou, ktorú aj dneska prezentujeme v dnešnom webinári. Budeme robiť aj fyzický seminár pre veľmi veľký záujem a účasť aj na dnešných webinároch. Budeme robiť fyzický seminár 9. júna a bude to v Bratislave v hoteli Lindner. Ak to tam poznáte, ak nie, je to vlastne v blízkosti obchodného centra Centrál. Je to doobedný program. Program bude iný ako dnes na webinári. Na tom seminári budú reálne živé ukážky priamo z platformy Archilles, plus konkrétne prípadové štúdie od rôznych účtovných firiem, ktoré dnes Archilles už používajú. Takže tam sa budete vedieť identifikovať priamo s tým, ako sa to dnes už využíva a používa a do budúcna, ako sa to bude používať pre elektronickú faktúru, ktorú tiež budeme ukazovať v rámci tých ukážok, ako to celé prebieha ten proces v rámci digitálneho poštára, ako sa tie faktúry zobrazujú, ako to celé funguje. Ten seminár je bezplatný, kapacita je obmedzená pre 40 účastníkov a ten formát bude taký, že chceme pracovný, intenzívny formát, je to skôr také komornejšia atmosféra, 140 účastníkov a tá registrácia bude, alebo je už dostupná na tomto linku, ktorý vidíte a zároveň ten link posielame taktiež do chatu, aby ste si mohli na ňo kliknúť a mohli sa zaregistrovať. Ako som vravel, tá kapacita je obmedzená, takže prvých 40 účastníkov bude môcť sa zúčastniť tohto semináru. Takže z pohľadu formálneho webináru to je všetko. Dostávame sa teraz na záver dnešného webináru. Ja vám ďakujem veľmi pekne za účasť a pozornosť. Prosím, registrujte sa na ten seminár, ktorý som spomínal. Ak sa budete vyskytovať v okolí teda Bratislavy, tak radi vás tam uvidíme a naozaj tam už pôjdeme do hĺbky a do detailov aj platformy Archilles, aj zároveň tých prípadov použitia účtovných firiem, ktoré už dneska máme v systéme a budeme prezentovať, akým spôsobom oni využívajú Archilles na tú svoju digitálnu transformáciu. Takže ďakujem veľmi pekne ešte raz a prajem vám pekný deň.